Ale brány sú viac otvorené, ako boli v prvom kole. Spomínaná prejazdová, ktorá bola kritická v prvom kole, už nie je. Je postavené naozaj plynulé posledné brány do cieľa na najstrmšej časti dnešného obrovského slalomu sú postavené veľmi dorovna, takže nie je tam absolútne žiaden problém a veľmi príjemný a rytmický obrovský slalom čaká na dievčatá. Druhé kolo otvorila Katarína Huberová, vôbec najvyššie štartové číslo, ktoré sa prepracovalo do druhého kola. S 54 to Katarína Huberová dokázala. Postúpila ako posledná. Je čas rovná minúta v prvom kole. Nie je to prvýkrát, čo Huberová s takto vysokým číslom postúpila v tejto sezóne. Prvýkrát sa jej to podarilo v Killingtone, kde dokonca so 60-kou skončila v konečnom účtovaní na 20. mieste. Je to predovšetkým zatiaľ špecialistka na slalom, ale v obrovskom slalome potenciál má takisto veľký. Potrebuje však zlepšiť číslo, to je prvoradný cieľ momentálne pre Katarínu Huberovú, pretože s číslami okolo 50-ky sa naozaj ťažko bojuje o pravidelné body. Áno, išla bezchybnú jazdu až na, budeme to volať, na štarte slalomu. Odskočila trochu ďalej od brány, ale zareagovala veľmi dobre a ten obľúk potom bol čistý, takže nestratila tam veľa času. 29. po prvom kole bola Norka Kristína Rísová Johannesenová, ktorá len tak, že sa kvalifikovala do najlepšej 30-ky, pretože spravila v prvom kole niekoľko chýb, nenadviazala na vynikajúci výkon a výsledok zo Sestrier, kde bola vôbec najlepšou norkou, ale šancu vylepšiť si svoju pozíciu má v druhom kole. Áno, stratila po prvý medzičas, pretože, ako som už spomínala, tým, že sú brány otvorené pre tie karky, musia ísť naozaj priamejšiu stopu a nesnažiť sa vykružovať tým, že na štarte sneh je veľmi príjemný, takže aby zbytočne nezaspali, takže naozaj je treba lyže púšťať a snažiť sa ich naháňať od štartu, pretože tým, že obrovský slalom nie je zatvorený, tak sa to naozaj dá. Norka zatiaľ zaostáva, aj keď na tom predchádzajúcom medzičase sa na chvíľu dostala do zelených čísel, ale neudržala to smerom k cieľu a napokon stratila 74 stotín na Katarínu Huberovú, ktorá teda zostáva na prvom mieste. Norky ešte majú v druhom kole na štarte ďalšie tri pretekárky, 22. Holtmanovú, 10. Haverovú, Lesetovú a 9. Lizdálovú. Takže Norsko opäť veľmi početne zastúpené, ako tradične sme si na to zvykli v posledných dvoch sezónach. Iba Rakúsko má väčší počet svojich pretekárok v druhom kole ako Norsko. Rovnako ako Norsko, 4 pretekárky majú aj Taliansko a Švajčiarsko. No a teraz je tu francúzska Romane Miradoliová, ktorá zo 46-kov dokázala postúpiť do najlepšej 30-ky, táto špecialistka na rýchlostné disciplíny. Tretie najvyššie číslo v druhom kole. Áno, Romane sa naozaj sústredí najviac na klozavé disciplíny obrovský slalom. Tým, že klozavých disciplín je pretekov oveľa menej počas sezóny ako technických, tak veľa pretekárok sa snaží jazdiť aj technické disciplíny, lebo tých pretekov je potom naozaj veľmi málo. To, že Miradoliová obrovský slalom vie, to ukazovala už v juniorskom veku, má dve medaily z juniorských svetových šampionátov práve z obrovského slalomu. Najmä ste mohli vidieť, že jej lyže odskakovali, neboli úplne čisté oblúky. A Huberová ostane prvá, Miradoliová na ňu stratila 41 stotín. Zdoláva ale Norku Rísovú Johannesenovú, čo určite pre špecialistku na klzavé disciplíny je cenný skalp a v najhoršom prípade dnes bude brať 2 body za 29. miesto. To už teraz má garantované. Áno, otázka je, či jej to stačí. Pretože predsa len nepatrí už medzi tie najmladšie pretekárky a v jej veku už asi sa chce presadiť aj viac a tie výsledky by mali byť už iné ako sú momentálne. Krajanka Miradoliovej na trati, a to je Klára Dyrézová, tá má v obrovskom slalome podstatne väčšie možnosti a potenciál, aspoň to naznačujú posledné výsledky a posledné sezóny. Je to pretekárka, ktorá v prvom kole urobila množstvo chýb
a po vynikajúcej hornej časti napokon neudržala ten trend, ktorý nasadila po prvých bránkach a opäť sa chybám nevyhla. Toto bola zásadná. Áno, mohli ste vidieť, že skočila ďaleko od brány. Aj pri prehliadke trate, keď som vám ukazovala prehliadku trate, tak pretekárky, keď stoja v bráne na hrane, tak nevidia tú ďalšiu za hrb. Takže naozaj tá prehliadka je dôležitá. Treba si pozrieť veľmi zodpovedne stopu, ako pôjdu. Pretože tým, že chvíľu idú, dalo by sa povedať, že následne. Vyrezová napriek tej chybe útočí na priebežnú prvú pozíciu, aj sa jej to darí, 14 sekúnd je prospech, ale tam stratila možno sekundu pri tej kľúčovej chybe, takže to ju bude trošku limitovať v postupe nahor oproti tomu 27. miestu, ktoré mala po prvom kole. Má určite šancu si toho niečo vylepšiť, ale neby tej chyby, tak by to bolo určite oveľa nádejnejšie pre Dyrézovú, ktorá určite má naviac. Štartové číslo 50, s takýmto číslom sa dokázala prepracovať do elitnej 30-ky Talianka Laura Pirovánová, ktorá je vlastne druhým najvyšším číslom, alebo pretekárka s druhým najvyšším číslom v druhom kole. Iba Huberová s vyšším číslom to dokázala s 54-kou. No a Pirovánová je zároveň aj pretekárkou, ktorá má za sebou veľmi úspešnú juniorskú kariéru. Je to majsterka sveta z roku 2017 medzi juniorkami práve v obrovskom slalome. Veľakrát sme už spomínali, že mladé pretekárky, niektoré sa dokážu presadiť hneď, niektorým to trvá dlhšie, kým sa adaptujú na či už trate alebo stavby trate vo svetovom pohári, takisto príprava trate na európskych pohároch nie vždy je taká, ako býva vo svetovom pohári, takže pretekárky vždy potrebujú nejaké to obdobie na to, aby získali tie skúsenosti, ale potom sú samozrejme pretekárky ako Mikaela či už Petra, že tých rokov nepotrebovali až tak veľa na to, aby sa dokázali presadiť medzi tými najlepšími hneď od začiatku. Pirovánová je teda novou líderkou, dostala sa pred Kláru Dyrézovú o 13 sekundy. Zmeniť to bude chcieť teraz so štartovým číslom 28 Američanka Nina O'Brienová. 25. miesto jej patrilo po prvom kole, jediná Američanka v elitnej 30-ke pri absencii Mikaely Šifrinovej. Zatiaľ ide veľmi dobré v tej hornej časti, agresívna jazda. Chytila správny rytmus hneď od začiatku, čo je veľmi dôležité. Stále má ešte dobrú 19 sekundy, ale bude to veľmi tesný súboj medzi ňou a Taliankou Pirovánovou, ktorá drží najlepší čas v cieli. Pretočilo ju. No a to už bude stať asi priebežnú líderskú pozíciu, áno. Definitívne stratila šancu bojovať o priebežné prvé miesto. Pirovánová zostane na prvej priečke, O'Brienová na ňu stratila 41 stotín sekundy. Je to štvrté miesto, aj štvrté miesto, čo sa týka času v druhom kole. Pirovánová, Dyrézová, Huberová, to je poradie. Zatiaľ na prvých troch miestach, ale ešte nás to hlavné iba čaká. Úplne posledná pretekárka na štarte je víťazka prvého kola a to je Petra Vlhová, ktorá bude na štarte opäť s rovnakými lyžami. Aspoň takú poslednú informáciu som mala, tie isté, čo mala v prvom kole. Takže dúfajme, že jej prinesú rovnako šťastie a dobrý výsledok, ako to bolo v prvom kole. Keďže prvé kolo vyhrala, nebol dôvod na zmeny. Celkom logické asi rozhodnutie. Áno, aj keď samozrejme treba povedať, že bude musieť zabojovať ešte viac, pretože, ako sme už spomínali, Robinson urobila chybu. A keď si pozerali video, tak keby nebolo tej chyby, tak stratila tam približne také asi o 3 desatiny, že by Petra s ňou prehrala. Takže naozaj Petra musí dať do svojho druhého kola maximum a
aby si udržala to prvé miesto. A najdôležitejšie je vieš, že sama o tom vie a oni ako po každom jednom kole si robia rozbor a analyzujú každú jednu jazdu, každú jednu pretekárku, ktorá bola v ktorom sektore lepšia. Takže máme sa na čo tešiť. Lisbergerová bude novou líderkou o sekundu a 17 stotín stanovuje najrýchlejší čas, o toľko bola rýchlejšia v porovnaní s Laurou Pirovánovou, ktorá klesá na druhé miesto. Lisbergerová potvrdila svoj kredit a kvality a má šancu výrazne si vylepšiť to svoje 24. miesto, na ktorom bola po prvom kole. Lisbergerová už v tejto sezóne prekvapila fantastickým vystúpením v obrovskom slalome doma v Lienci. Sa poprvýkrát v kariére dostala aj v tejto disciplíne na stupeň víťazov. A určite ešte ani v obrovskom slalome nepovedala posledné slovo a treba s ňou do budúcnosti počítať v oboch technických disciplínach. Na trati je norské sklamanie v prvom kole. Mina Holtmanová s jednotkou dosiahla až 22. miesto, spravila ale obrovskú chybu pred cieľom, čo ju stálo lepšie umiestnenie. Už atakovala v tejto disciplíne aj víťazstvo, bola k nemu veľmi blízko v Courchevelie, kde vyhrala prvé kolo a napokon skončila druhá iba o 400 sekundy za víťaznou Taliankou Federikou Brignoneovou. Teraz útočí na prvé miesto, ktoré drží Lisbergerová. Áno, a bývajú preteky, ako bolo dnes prvé kolo, kde naozaj bola jedna veľmi dôležitá brána a práve v týchto prípadoch niekedy štartové číslo 1 môže byť aj nevýhodou, keď predjazdci nie sú dostatočne dobrí jazdci, že tie pretekárky naozaj majú tie kvalitné informácie a ako si tú trať prejdú, pretože niekedy predjazdci sú naozaj mladí pretekári, ktorí dostanú šancu si zapretekať vo svetovom pohári aspoň ako predjazdci a tie výkony nie sú vždy úplne také postačujúce na to, aby pretekárka s číslom 1 mala tie správne informácie, lebo tá rýchlosť nie je rovnaká a predsa len keď pretekár príde do určitej pasáže vo väčšej rýchlosti, tak všetko reaguje úplne inak. Holtmanová napokon stratila 92 stotín sekundy a to je jasný dôkaz toho, ako vysoko je nasadená latka po jazde Lisbergerovej, ktorá má veľkú šancu výrazným spôsobom si vylepšiť svoje 24. miesto po prvom kole. Teraz je na trati mladá Talianka Luisa Bertániová, pre ktorú je to iba celkovo 8. štart vo svetovom pohári. Zatiaľ minimum skúseností u tejto pretekárky. Tiež zišla ďaleko pod bránu po hrane. Môžeme vidieť, že aj tá strata už narastla. Bertániová postúpila so štartovým číslom 44, čo bolo štvrté najvyššie číslo, ktoré sa kvalifikovalo do druhého kola. Áno, mala obrovskú radosť v cieli. To sme videli naživo. Asi to budú jej prvé body. Áno, určite, ešte zatiaľ nemá žiadne vo svojej kariére. Možnosti veľa nemala a teraz to využije, pretože už teraz tá garancia bodov je spečatená, keďže v tejto chvíli sa zaraďuje na 5. miesto. Delené 5. miesto s Rakúšankou Katarínou Huberovou. A budú z toho teda prvé body do svetového pohára. V najhoršom prípade 5 za 26. miesto, ktoré už teraz má garantované. 21. po prvom kole bola reprezentantka Veľkej Británie Alex Tilliová. Sezónu začala 27. miestom v Seldene, v Killingtone potom pridala skvelé 17. miesto, čo je najlepší výsledok v kariére, čo sa týka obrovského slalomu. Bodovala aj v Courchevelie na 24. a v Lienci na 28. mieste. Dnes by to mohol byť ďalší výsledok, okolo 20. miesta pre Tilliovú. Veľmi nie, pretože tie oblúky nie sú vôbec čisté a môžeme vidieť, že lyže sú veľmi nekľudné, to znamená, že odskakujú a nestojí poriadne na spodnej lyži a tým pádom tá strata stále narastá. Áno, už je viac ako sekundová, v cieli sa to dostalo k hranici sekundy a 64 stotín, až 8. pozícia pre Tilliovú v tejto chvíli.
Stále suverénou líderkou zostáva Katarína Linsbergerová, ktorá za zvládla druhé kolo fantasticky. Suverénne najlepší čas druhého kola jej dáva v sumárnom vyjadrení náskok 92 stotín pred v tejto chvíli druhou Norkou Holtmanovou, tretia Talianka Pirovánová stráca sekundu a 17 stotín. Magdalena Fjellströmová, ak bude chcieť prekonať čas Linsbergerovej, musí ísť na svojich limitoch, inak to nepôjde a bolo by to naozaj veľmi prekvapujúce, ak by práve Fjellströmová dokázala Linsbergerovú zosadiť z priebežnej líderskej pozície. Isto môžeme vidieť, že pretekárkam už pomaly majú na určitých miestach trati tieň, ktorý v prvom kole nemali. Takže môžeme očakávať, že už prvé pretekárky, ktoré pôjdu, teda ako posledné, čo pôjdu na trať, tak už pôjdu v tieni. Takže tá viditeľnosť bude určite iná. Oproti prvému kolu aj výrazne stúpli teploty. Cieľ je to plus 8 stupňov. V rámci prvého kola to bolo tesne pod nulou, že je to výrazný teplotný rozdiel, ale trať je pripravená perfektne, zladovateľa výborne drží, takže by to nemalo mať žiadny zásadný vplyv na kvalitu trate. Nie, to určite nie. Kvalita trate vydrží určite až pre Petru. Fjellströmová zvládla druhé kolo veľmi dobre. Stačí to v tejto chvíli na druhé miesto. S náskokom 43 stotín v tejto chvíli stále vedie Katarína Linsbergerová. Ale Fjellströmová bude určite spokojná. Má už istotu, že skončí v najhoršom prípade na 20. mieste. 18. miesto, delené 18. miesto po prvom kole patrilo Ane Bucikovej, ktorá je momentálne na trati až 3 Slovinky. V prvej 30-ke a na veľmi kvalitných pozíciách 18. Buciková, 7. Robníková, 3. Chrovatová, takže naozaj výborné prvé kolo pre domáce zástupkyne a dôvod na radosť pre fanúšikov v Kranjskej Gore. Buciková potvrdila v druhom kole, že sa v obrovskom slalome veľmi zlepšila. Áno, veľmi zlepšila, keďže to bola špecialistka na slalom a slovinské lyžovanie určite potrebuje nejaký povzbudivý výsledok, pretože už veľmi dlho na neho čakajú, takže uvidíme, či sa im to dnes podarí. Buciková stále atakuje čas Linsbergerovej. Bude to mať ale veľmi ťažké, pretože Rakúšanka naozaj zvládla aj ten záver vynikajúco. Buciková bude v cieli na priebežnom druhom mieste so stratou 31 stotín sekundy, čo je určite vynikajúci výsledok pre Slovinku. Tretie, najlepšie druhé kolo a pochopiteľná radosť. Je to jeden z jej najlepších obrovských slalomov v kariére, ak nie vôbec najlepší. Myslím si, že najlepší. Áno. V prvom kole si hovoril, ne, 20. miesto bolo najlepšie predtým. Áno, áno. Takže to už mám teraz v tejto chvíli garantované, mm-hmm, že to bude na tej úrovni toho jej výsledkového maxima. Na trati je so štartovým číslom 33, ktoré mala v prvom kole Julia Šajbová. 18. delené 18. miesto práve s Anou Bucikovou. Je to juniorská majsterka sveta z roku 2018. Do druhého kola taká zaujímavosť. Postúpili tri posledné juniorské svetové šampiónky. Pirovánová, Šajbová a Robinsonová. To sú práve tri posledné víťazky obrovského slalomu na juniorských svetových šampionátoch. V zákulisí sa povráva, že toto je veľká nádej rakúskeho lyžovania do budúcnosti. Takže asi v tréningoch podáva veľmi dobré výkony. A Rakúsko potrebuje pretekárku, ktorá opäť bude víťazným typom, pretože to momentálne v rakúskom ženskom týme chýba. Šajbová by v budúcnosti mohla ten víťazný deficit rakúskych pretekárok v obrovskom slalome zmeniť k lepšiemu. Linsbergerová zostáva prvá, ale Julia Šajbová sa zaraďuje hneď za ňu. Dosiahla rovnaký výsledok ako Anna Buciková, takže je to delené druhé miesto so Slovinkou. Podobne ako v prvom kole, tak aj v druhom dosiahli rovnaký čas. To je naozaj zriedkavá záležitosť. Tak toto určite áno. Sedemnáste miesto po prvom kole. To patrilo nemeckej reprezentantke Lene Dírovej,
ktorá bodovala iba v úvodnom obrovskom slalome v Seldene v tejto sezóne. Potom už ďalšie body nepridala, teraz má šancu opäť zabodovať a na veľmi kvalitnom mieste. Táto predovšetkým špecialistka na slalom, to je dlhodobo jej suverene najsilnejšia disciplína. Po zranení Viktorie Rebensburgovej, jediná Nemka v druhom kole. Taká nedynamická jazda, veľmi, ani keby sa viezla, chýba tam agresivita. Ale Nadírova neohrozí pozície najlepších, v tejto chvíli až 8. priečka, zo stratou viac ako sekundy, konkrétne sekunda a 35 stotín, to je odstup medzi stále vedúcou Katarínou Linsbergerovou, ktorá, ako sme už spomínali, nasadila tú laktku naozaj veľmi vysoko a stále stúpa v tom celkovom poradí. Z toho 24. miesta sa posunie v najhoršom prípade na 17. miesto, keďže už je iba 16 pretekárok na štarte. A tou 16. po prvom kole bola švajčiarka Andrea Ellenbergerová. A ona to určite bude mať veľmi ťažké v súvislosti s atakovaním prvého miesta Linsbergerovej. Musí ísť naozaj. Neprešla to úplne ideálne, mohli sme vidieť, zišla veľmi ďaleko pod bránu na prvej vlne. Ale nestratila až tak veľa, takže uvidíme, ako sa jej podarí prejsť zbytok trate. Dánsku Kučo si stratila, ale stále drží nádej na priebežnú prvú pozíciu. Ellenbergerová skvelým spôsobom zvládla debut na svetovom šampionáte v Ore. Skončila v tejto disciplíne na 10. mieste. Ale vyzerá to tak, že Linsbergerová zostane na prvom mieste aj po tejto jazde, aj keď Ellenbergerová dlho atakovala jej pozíciu, tak to zrejme stačiť nebude. Ale iba veľmi tesne o 200 sekundy prehráva s Katarínou Linsbergerovou a samozrejme, že je spokojná. Je to druhý najlepší čas v druhom kole. A po toľkých chybách naozaj asi aj sama je prekvapená. To sme mohli vidieť hneď. Vidíte, že sa dostala do vzduchu a zišla ďaleko. To tiež. Na druhej strane to hovorí o potenciáli, pretože sú tam veľké rezervy, ktoré keď odstráni, môže ísť naozaj výrazne nahor. Určite. Katarína Linsbergerová predviedla suverene najlepšie druhé kolo a vďaka tomu sa posunie z 24. priečky po prvej časti pretekov, v najhoršom prípade na 16. miesto. Už iba najlepšia 15-ka je pripravená na trati od Lary Gutovej Behramiovej, ktorej patrilo po prvom kole 15. miesto až po víťaznú Petru Vlhovú. Budú teraz preteky gradovať a verme, že k našej radosti Petra Vlhová má zatiaľ nakročené k druhému víťazstvu v tejto disciplíne za sebou po tom, čo bola v Sestriér spolu víťazkou s Taliankou Federikou Brignoneovou. No a zároveň Petra Vlhová dnes bude útočiť na 5. víťazstvo v obrovskom slalome v pozícii úradujúcej majsterky sveta. No ale teraz ešte ďalšie pretekárky, ktoré sa predstavia pred ňou. Od 15. miesta to bude postupne Lara Gutová Behramiová, potom Franciska Gričová, Tessa Vorliová, Sara Hektorová, Katarína Trupeová, Nina Haverová, Lesetová, Kristín Lizdálová, Michelle Gisinová, Tina Robníková, Federika Brignoneová, Marta Basinová, Wendy Holdenerová, Meta Hrovatová a Elis Robinsonová. Lara Gutová Behramiová, pretekárka, ktorá v minulosti patrila k najúžšej svetovej špičke tejto technicky najnáročnejšej disciplíne. 12 pódiových umiestnení celkovo so 4 víťaznými obrovskými slalomami. Áno, a je to prvá pretekárka, ktorá od Linsberger dokázala zrýchliť od štartu po prvý medzičas. Takže uvidíme, ako a stále zrýchluje ďalej. Tak je to agresívna, dynamická jazda v jej podaní. Hlavne čistá, pretože doteraz Lara Gut stále, môžeme povedať, že jazdí agresívne. Vždy môžeme vidieť, že je tam veľmi veľa energie, ale tá energia nie ide tým správnym smerom.
ako teraz, kým prišla na strme. Už vidíte, že tie oblúky nie sú také čisté, ako boli hore. Lyže jej trošku viac odskakujú. Ale vidíme, či jej to bude stačiť. Napokon jej to nestačí. O 29 sekundy prehráva súboj o priebežné prvé miesto a Linsbergerová stúpa ďalej. Zostáva líderkou so suverene najrýchlejším druhým kolom. Len pre zaujímavosť, druhá najrýchlejšia v druhom kole Ellenbergerová bola v porovnaní s Linsbergerovou takmer o pol sekundu pomalšia, ale v cieli je to iba rozdiel 200 sekundy, keďže Ellenbergerová mala náskok z prvého kola. A zostáva v tejto chvíli najlepšou švajčiarkou, keďže Lara Gutová Behramiová sa zaradí až za ňu na tretie miesto. Teraz budeme sledovať ďalšiu z veľkých rakúskych nádejí, Francisku Gričovú. Pretekárka podobne ako Šajbová s veľmi úspešnou juniorskou kariérou, ktorú má za sebou. No a začína už zviditeľňovať svoje meno aj medzi ženami. V tejto sezóne dokonca už aj prvé pódium na jej konte. Bolo to v St. Morici v paralelnom slalome, keď skončila tretia. Ešte jeden paralelný slalom čaká na pretekárky, takže ešte bude mať šancu. Disciplína, ktorá naozaj áno, je veľmi kritizovaná zatiaľ. Áno, kritizovaná a uvidíme, ako to bude. Myslím si, že ja ako bývalá pretekárka si myslím, že nie je to len kritika ako kritika, ale veľakrát majú pravdu, pretože toľko energie, čo pretekárov stojí, tento šport a čo tomu obetujú a jednoducho prísť na štart a vedieť, že sú to preteky o šťastí, tak to je veľmi ťažké, si myslím, akceptovať niečo také. Ten zásadný problém je zrejme tá jedna jazda, ktorá to sa musí zmeniť. Jedna jazda, hlavne v paralelnom obrovskom slalome je vidieť vždy, že tie trate sú, je tam veľký rozdiel, je to viditeľné okom, že vždy jedna trať je rýchlejšia a tým, že sa to losuje, tak jednoducho žreb je dôležitejšie ako kvalita niekedy. Áno, žreb, buď máte šťastie alebo nemáte a keď máte šťastie, tak idete ďalej, keď nemáte šťastie, aj môžete byť veľmi dobrý lyžiar, ale jednoducho na tak krátkom úseku sa nedajú robiť zázraky. A pritom ten recept je jednoduchý, dve jazdy to odstráňa tento problém, pretože sa to tým pádom vyrovná. Áno, to je pravda. Vidíme Tessu, ktorá atakuje a vrátila sa po operácii, takže myslím si, že bola spokojná, aspoň z toho, čo som počula po prvom kole, tým, že to boli jej prvé preteky dnes. Prvé kolo, ktoré už mala za sebou po operácii kolena. Určite ešte potrebuje čas, aby sa dostala na tú svoju pôvodnú úroveň. Áno, a hlavne teraz myslím si, že je to viditeľné, že tá plynulosť je menšia, ako bola práve hore, ale stačilo to. Aj keď to druhé kolo mala oproti Linsbergerovej výrazne pomalšie, tak v sumárnom vyjadrení je o 400 sekundy lepšia ako Rakúšanka, ktorá po dlhom, dlhom čase opúšťa prvé miesto. Áno. A sama Tessa, bolo vidieť, že bola prekvapená. Asi nemala úplne najlepší pocit, ale nakoniec sa jej to podarilo, aj keď iba o 400, ale zelené je zelené. No a Vorliová získa teda po návrate v najhoršom prípade 13. miesto, na ktorom bola po prvom kole, to si minimálne udrží. Sara Hektorová na trati, tá bola 12. po prvom kole, mala 800 sekundy k dobru oproti Vorliovej. No a ten náskok, nielenže stratila, ale pridala k tomu ešte aj 900 navyše. Tá mala veľké šťastie, že nechytila Špicára. Ale uvidíme, ako prejde od posledného medzičasu do cieľa, pretože tam Tessa veľmi veľa času stratila. Vlastne mala skoro 60 ešte na predposlednom medzičase a v cieľi 400, takže ešte je naozaj všetko otvorené a bude sa to rozhodovať práve v tejto časti. Hektorová už má zelené čísla, 20 je jej náskok, ktorý signalizuje, že budeme mať novú líderku. Hektorová by mala s veľkou pravdepodobnosťou opäť zmeniť poradie na prvom mieste, ale nestalo sa tak. O jednu jedinú stotinu prehráva s Tessou Vorliovou, ktorá teraz zostáva na prvom mieste a minimálne o jedno miesto si polepší oproti prvému kolu. Z 13. miesta sa posúva v tejto chvíli na 12. miesto. To je istota.
Môže to byť aj lepšie, samozrejme. V talianskom tábore asi úplná spokojnosť po prvom kole nebola, keďže najlepšia Talianka Marta Bassinová bola až na 5. mieste. Rakúšanka, ďalšia Rakúšanka na trati, Katarína Trúpeová je už poslednou z toho rakúskeho kvinteta v druhom kole. Možno trošku prekvapujúco, dnes najlepšia Rakúšanka v obrovskom slalome, táto špecialistka na slalom. Ale či to bude tak aj v konečnom účtovaní, to sa dozvieme neskôr. Vyzerá to tak, že nie. Tou jednotkou by mala byť Linsbergerová, ktorá v tejto chvíli na treťom mieste stráca 4 stotiny na Tessu Worleyovú. Trúpeová by nemala ohroziť poradie na prvých troch priečkách. Zatiaľ je to útok na 5. miesto v priebežnej klasifikácii. Podľa medzičasov napokon až 12. miesto. Takže výrazný pokles. Katarína Trúpeová s druhým kolom rozhodne spokojná nebude. Najlepšou Rakúšankou dnes bude teda Katarína Linsbergerová, ktorá z toho 24. miesta sa posunie v najhoršom prípade na 13. miesto, takže posun o 11 miest. Vďaka najlepšiemu druhému kolu. Aspoň stále drží najlepší čas v druhom kole. Uvidíme, či to tak zostane až do skončenia dnešných pretekov. Ale ako sme už spomínali, tá latka, ktorú nasadila Linsbergerová, bola teda extrémne vysoko nasadená latka a žiadna z ďalších pretekárok jej čas, čo sa týka druhého kola, neprekonala. Norka Nina Haverová-Lesetová bude chcieť nadviazať na najlepšie kolo v obrovskom slalome v tejto sezóne, ktoré mala v prvej časti pretekov 10. miesto. Tak vysoko ešte nebola v tejto sezóne v obrovskom slalome. No ale teraz to až také perfektné nie je z jej pohľadu. Je to úplne iné kolo, ako bolo prvé kolo. Myslím, stavbou. Takže naozaj pretekárky sa musia adaptovať a niektorým to vyhovuje viac, niektorým menej. Nina klesá výrazným spôsobom až 11. druhé kolo a celkovo 8. miesto. Tessa Worleyová zostáva líderkou o 0,01 sekundy pred Sarou Hektorovou. Tretia Linsbergerová stráca 4 stotiny, takže prvá trojka je momentálne nahustená do 4 stotín sekundy. A poslednou norkou, ktorú uvidíme v dnešných pretekoch, je Kristín Lisdálová. Trošku prekvapujúco dnes norská jednotka v prvom kole. Celkovo ale norkám tento obrovský slalom vôbec nevyšiel. Vzhľadom na ten trend zo sezóny, keď patrili naozaj k špičke, tak dnes to v tejto chvíli je iba 8. miesto Niny Haverovej-Lesetovej ako najlepšej norky momentálne. No a uvidíme, kam sa zaradí Lisdálová. Zatiaľ si drží náskok, kde čisto nie je veľmi čo dodať k jej jazde. Pozíciu norskej jednotky by si mala jednoznačne udržať, keďže Haverovej-Lesetovej to druhé kolo príliš nevyšlo, tak Lisdálová nielenže by mala byť norskou jednotkou dnes, ale útočí aj na priebežnú prvú pozíciu, ale dnes to sa nestane, pretože tesne pred cieľom vypadáva, tak to je veľká smola, pretože to bola veľmi dobrá jazda do tej chyby. No a Tessa stúpa. Áno. Tessa stúpa, uvidíme, pokiaľ jej to až vyjde. Teraz už to začína byť zaujímavé. Posledných 8 na štarte. Tu už sa bude, začína boj o pódium, pretože 8. stráca 96 stotín a 3. 77, takže naozaj tu začína už ten boj o pódiové umiestnenie. No a po reklame sa do Kranjskej Góry vrátime. Čaká nás vyvrcholenie
šiestého z celkového počtu deviatich obrovských slalomov v tejto sezóne. Už iba 8 najlepších pretekárok po prvom kole zostáva na štarte. Postupne uvidíme Michelle Gisinovú, Tinu Robnikovú, Federiku Brignoneovú, Martu Basinovú, Wendy Holdenerovú, Metu Hrovatovú, Alice Robinsonovú a Petru Vlhovú, ktorá bude tou úplne poslednou pretekárkou, keďže je víťazkou prvého kola. Teraz bude trať patriť Michelle Gisinovej, ktorá mala pomerne výrazný náskok po prvom kole na priebežnú líderku Tessu Worleyovú. Teraz ako polsekundový náskok má k dobru. To je určite veľký bonus pre Gisinovú v súvislosti s možnosťou zmeniť poradie na prvej priečke. Áno, a za podmienok, aké sú dnes, že ešte sa dá stále vyťaziť a stále sa dá ísť. Môžete vidieť, že pretekárky nemajú vôbec žiaden problém, čo sa týka kvality snehu, že by boli nejaké zákerné miesta alebo rozbité brány. Takže naozaj sa dá ešte ísť. Gisinová dokázala v tejto sezóne v obrovskom slalome v Killingtone dosiahnuť svoj najlepší výsledok kariéry, 4. miesto, bola tesne za stupňom víťazov, ale hovorili sme aj v prvom kole, že je veľmi nevyrovnaná v tejto sezóne. Dnešok bude patriť tomu lepšiemu. Bola to úplne bezchybná jazda, ale stačí to na prvé miesto. O 40 stotín sekundy sa dostáva pred Tessu Worleyovú. 6. najlepší čas v druhom kole. Gisinová sa teší, pretože potrebovala takýto výsledok. Potrebovala od posledného medzičasu, naozaj veľmi dobre pustila lyže posledné 4 brány, kde už nie sú veľmi zatvorené, a tam získala obrovskú rýchlosť. A ten náskok dokázala ešte zvýšiť. Jedna z najkomplexnejších lyžiarok v súčasnosti, čo dokumentuje aj to, že je olympijskou šampiónkou v alpskej kombinácii. Napriek tomu, že ešte nikdy nevyhrala vo svojej kariére preteky svetového pohára, tak olympijskou víťazkou už je. A nie je jediná. Antoine Deneria, ak sa nemýlim, tak tiež nevyhral dovtedy žiaden zjazd, a jediné víťazstvo, ktoré má, tak je práve olympijské turíne. A to hovorí o nevyspytateľnosti takýchto pretekov. Je to jednorazová záležitosť a môže, je tam priestor na veľké prekvapenie, ako vždy sa to deje. Tina Robniková na trati, slovinská dvojka dnes za Metou Chrovatovou. Tine, tieto podmienky v Kranjskej Gore evidentne sedia, keďže aj v roku 2018 tu bola veľmi vysoko, na 7. mieste, dnes by to mohlo byť podobné, čo sa týka konečného umiestnenia, keďže stále je v zelených číslach, a to by znamenalo minimálne udržanie toho 7. miesta po prvom kole. A Robniková je líderkou, o 13 sekundy sa dostáva pred Michelle Gisinovú, a v najhoršom prípade skončí 7. Podobne ako v roku 2018. V tejto sezóne jednoznačne najlepší výsledok Robnikovej. Ktorá sa vrátila po zranení tiež, takže veľmi pozitívne, že sa dokázala opäť vrátiť medzi najlepšie. Minulú celú sezónu vynechala kvôli zraneniu krížneho väzu. Tu môžeme vidieť zábery, to je nový tréner slovinského tímu, ktorý bol ešte minulý rok trénerom rakúskych mužov obrovského slalomu. Teraz je prvú sezónu pri ženách Slovinka. A dnes to môže byť naozaj super výsledok, pretože je tam ešte tretia po prvom kole Meta Chrovatová. No a tu je víťazka prvého kola Petra Vlhová, ktorá už je plne koncentrovaná a sústredená na svoj výkon. Keď vidíte všetkých takto zoradených, je tam monitor, na ktorom pozerajú pretekárky, vlastne všetky pretekárky sledujú priebeh pretekov, ktorý akurát prebieha. Takže Petra tiež sleduje pretekárky, ktoré sú teraz pred ňou a na štarte. Robniková sa posadila do kresla líderky priebežného poradia. Uvidíme, ako dlho tam vydrží. Teraz naozaj sa to zrejme bude častejšie meniť. A každá ďalšia pretekárka predstavuje veľkú kvalitu
Ak by sa Frederika Brignoneová nestala novou líderkou, bolo by to asi veľmi prekvapujúce, takže Robníková teoreticky tam asi dlho nevydrží. Ale teória je teória, prax je iná vec. Presne, tak to si ja neodvážim nič povedať už teraz, pretože, ako sme mohli vidieť aj v prvom kole, Robinson, keď prešla predposledným medzičasom, tak sme si mysleli, že jednoznačne bude prvá, potom prišla obrovská chyba a je nakoniec druhá, takže v lyžovaní sa ťažko niečo hovorí dopredu. A prognozy sa ťažko hľadajú a robia. Takže necháme sa prekvapiť a necháme to na pretekárky, nech rozhodnú oni medzi sebou. V každom prípade Frederika Brignoneová disponuje mimoriadnou kvalitou. Je to pretekárka, ktorá prežíva najlepšiu sezónu v kariére. Jediná v ročníku 2019-2020 vyhrala viac ako jeden obrovský slalom. No a dnes útočí na tretie víťazstvo, aj keď to bude mať veľmi ťažké. Viac takmer sekundová strata na víťazku prvého kola Petru Vlhovú. To naozaj je veľmi ťažké pre Brignoneovú, aby to dokázala zmazať. Zaváhanie, mohli ste vidieť, išla ďaleko pod bránu a teraz jej trvalo 3 ďalšie 4 brány, kým sa opäť dostala do tej ideálnej stopy. Takže tá jazda tu tiež si pristúpila vnútornú lyžu na chvíľu. No nebola to dobrá jazda zo strany Brignonovej, vôbec nie, a to je asi najhoršie kolo v tejto sezóne pre Frederiku Brignoneovú, takže Tina Robníková zostáva na prvom mieste. Aj keď to možno sama nečakala, málo kto to čakal, že by Brignoneová nebola v tejto chvíli na prvom mieste, ale stalo sa. Nebola to jazda bez chýb, tie chyby tam boli a nie jedna. Takže to bol ten rozhodujúci moment. A chýbala taká uvoľnenosť, cítiť, že má červené číslo. A cíti určitú zodpovednosť. Petra je prvá po prvom kole, takže cíti tlak. Aj keď Michaela dnes na štarte nie je, ale ten tlak od Petry jednoducho má. Takže nebola to úplne ideálna jazda. No a dnes sa to môže výrazným spôsobom zamotať v boji o malý kryštáľový globus. Pripomíname, že Petra Vlhová stráca na Brignonovú 122 bodov. A dnes by to mohlo byť naozaj veľmi zaujímavé v tom prepočítavaní. Marta Basinová na trati. Ale počítať budeme, až keď Petra prejde cieľovú čiaru. Pretože aby sme jej neprinesli nešťastie, samozrejme, držíme jej silno palce. Marta Basinová, najlepšia Talianka po prvom kole. Stále veľmi mladá, iba 23-ročná pretekárka, ktorá ukazuje, že by mohla v budúcnosti bojovať o viacero kryštáľových globusov, pretože je veľmi dobrá aj v paralelných disciplínach, takisto v alpskej kombinácii, zlepšuje sa v rýchlostných disciplínach. Super obrovských slalomoch, ktorý takisto už dokázala ísť na stupeň víťazov. A teraz je prvá o 500 sekundy. Lepší sumárny výsledok v porovnaní s Tinou Robníkovou. Takže Basinová si minimálne to 5. miesto, ktoré mala po prvom kole, udrží. To má v tejto chvíli garantované, aj keď možno mala ambície na stupeň víťazov. Čo samozrejme stále ešte šanca žije aj v tomto smere, aj keď to bude veľmi ťažké. Basinová je tretia v celkovom hodnotení obrovského slalomu. Stráca na svoju krajanku Brignoneovú pred Kraňskou gorou 111 bodov. Taká bola jej strata pred dnešnými pretekmi. Wendy Holdenerová, štvrté miesto po prvom kole. Pretekárka, už sme to hovorili aj v prvom kole, asi s najväčším zlepšením oproti minulej sezóne, čo sa týka tejto disciplíny. Áno, a tiež dokázala zajazdiť pódiové umiestnenie v Garmischi v kolzavých disciplínach Super-G. Takže je vidieť, že Wendy pracuje na tom, aby tiež bola v budúcnosti pretekárkou, ktorá dokáže jazdiť všetky disciplíny. Pustila sa do toho veľmi aktívne, od začiatku chytila dobrý rytmus. Je tam dostatočná agresivita, aktívna v každom oblúku. Môžeme počuť, že si kričí.
každej jednej bráne, ani keby sa pozbudzovala. Tu išla ďaleko pod bránu, ale nestratila žiaden čas. Dojanová jednoznačne útočí na priebežné prvé miesto Marty Basinovej. Vyzerá to tak, že budeme mať novú líderku, ale je to iba jednu jedinú stotinku sekundy, takže to bolo veľmi tesné. Predsa len to tam v závere nebolo úplne ideálne, ale stačilo to. Takže Holdenerová bude dnes v najhoršom prípade štvrtá. A je spokojná. Pokračuje v tých výborných výsledkoch technicky najnáročnejšej disciplíne. Tretia bola v Courchevel-i, je to jej prvý stupeň víťazov v tejto disciplíne. Štvrté miesto v Sestriere dnes minimálne vyrovná. Takže tretíkrát v najlepšej štvorke v tejto sezóne zo šiestich obrákov. To je vynikajúca vizitka. Áno, a máme tu stotinový súboj. Áno, prvá trojka v šiestich stotinách sekundy. Holdenerová, Basinová, Robníková. Štvrtá Gisinová takisto s neveľkou stratou 19 stotín sekundy. Na trati už je tretia najrýchlejšia žena po prvom kole. Domáca veľká nádej, Metta Hrovatová, ktorá môže po dvoch rokoch opäť vybojovať v obrovskom slalome stupeň víťazov. Pred dvomi sezónami v Lenzerheide bola tretia, ešte ako tínejdžerka to dokázala. Ale odtedy ďalšie pódium neprišlo na jej konto. Chcela by to zmeniť Krajinský dvor, toto bola chyba. Ale nestratila rýchlosť, takže nemyslím si, že môžeme povedať, že tá by ustala ten čas, ktorý momentálne stráca. Holdenerová má veľkú šancu na druhé pódium v obrovskom slalome. Ale ešte to ani zďaleka nie je rozhodnuté, pretože práve v tej spodnej časti to Holdenerová neprešla úplne ideálne. Tu by mohla ešte Slovinka zabojovať a vybojovať. Tak napokon je to rovnaký čas v porovnaní s Holdenerovou. Máme dve líderky v tejto chvíli. Holdenerová sa delí s Hrovatovou o prvé miesto a obe budú na stupňoch víťazov. Takže druhé pódium aj pre Holdenerovú, aj pre Hrovatovú, čo sa týka obrovského slalomu. Obrovská radosť. Áno, to sú pekné aj na trénerskom poste, aj na u samotnej pretekárky. No a čakáme na súboj o víťazstvo. Ellis Robinsonová versus Petra Vlhová. Dve suverene najrychlejšie pretekárky v prvom kole a aj evidentne pretekárky, ktoré dnes sú pripravené najlepšie. Najskôr teda Ellis Robinsonová. V prvom kole bola extrémne rýchla. A teraz sa do toho pustila naozaj po hlave, ako sa hovorí, ide do toho obrazne povedané na plný plyn. Ešte viac ako na plný plyn by som povedala, že naozaj tá hranica toho rizika je veľmi vysoká. Takže uvidíme, či si to udrží až do cieľa. No, je to jasné. Jasne, najlepší čas a suverénne. A opäť je tu podobná situácia ako v prvom kole, ale dokázala sa to vyriešiť celkom dobre. Nebola to až tak veľká chyba, nestala ju veľa času. Nestratila, ešte zrýchlila. Áno, áno. Je to skrátka jazda na jednoznačne prvé miesto a to bude naozaj latka extrémne vysoko nasadená zo strany Alice Robinsonovej, ktorá vedie o sekundu a 59 stotín a má veľkú šancu nadviazať na víťazstvo z úvodného obraku tejto sezóny zo Seldenu, ale zmeniť to môže Petra Vlhová, ktorá to bude mať ale veľmi ťažké. A budeme veľmi držať palce, aby sa jej to podarilo. To, čo predviedla Ellis Robinsonová, to bol úplne iný level v porovnaní so zvyškom štartového pola. Presne tak, myslím si, že aj divák, ktorý lyžovaniu nerozumie až tak, tak to musel vidieť ten rozdiel, čo bolo pred a čo bolo teraz. A čo ešte len teraz príde. Petra Vlhová je takisto schopná mimoriadnych vecí. Dnes by to mohla opäť predviesť a tešíme sa na to. Nech to dopadne akokoľvek. Livio Magoni takisto veľmi sústredene sleduje štart svojej zverenkyne. Petra Vlhová na trati. Dôležité je, aby chytila správny rytmus hneď od prvých bránok. To sa zdá podarilo. Ale nie je to také rýchle na prvý pohľad. 15 sekundy.
je neprospech. Priamo na brány sme mohli vidieť, že nevyšli úplne ideálne, Petre. Ale stále tá strata nie je veľká. Nie, ja ešte práve teraz Petra príde do tej pasáže, v ktorej ide v prvom kole. Porazila Robinson, takže... Robinson tam spravila chybu, ale nestratila tak veľa ako v prvom kole. Stále ale Petra Vlhová v červených číslach. Momentálne je to už polsekundová strata a to už nedoženie do cieľa. Ale ide na druhé miesto, čo bude takisto fantastický výsledok. Elise Robinsonová zostane prvá, ale Petra Vlhová je na výbornom druhom mieste so stratou 34 stotín sekundy, aj keď asi chcela viac, ale naozaj Robinsonovú bolo dnes veľmi ťažké zdolať. Áno, môžeme to tak povedať, že Robinson predviedla či už v prvom kole, či už v druhom kole jazdy. Naozaj si myslím, že to najlepšie, čo vie. A zase Petra vidíme, že takéto frustrujúce vyfuknutie, ale ja si myslím, že strátila len 34 stotín na ňu a keď sa pozrieme, ďalšia pretikárka je 1,5 sekundy ďalej, takže dokázala jediná s ňou držať krok. Je to tretí najlepší čas, čo sa týka druhého kola. Takže so štartovým číslom 30 určite takisto vynikajúca vizitka. Elise Robinsonová predviedla najlepšie druhé kolo. Hranicu 57 sekúnd ako jediná zo štartového pola. Linsbergerová zostáva druhá najrýchlejšia v druhom kole. Petra Vlhová teda tretí najlepší čas a konečné druhé miesto, čo je určite vynikajúci výsledok a 80 bodov do hodnotenia obrovského slalomu aj do celkovej klasifikácie. Dnes teda výrazne zdolala svoju najväčšiu rivalku Federiku Brignoneovú. Tá dnes berie v úvodzovkách iba 32 bodov za 8. miesto. Petra Vlhová 80, takže ten rozdiel 48 bodov v prospech Petry Vlhovej. O toľko zníži svoju stratu z tých 122 bodov, ktoré strácala na Federiku Brignoneovú. To bude momentálne manko 74 bodov pred poslednými troma obrovskými slalomami, ktoré sú v Offerschwangu, v Ore a v Cortine d'Ampezzo v rámci finále Svetového pohára. Takže ešte je tu veľký priestor, pomerne veľký priestor bojovať aj o malý kryštáľový globus v obrovskom slalome pre Petru Vlhovú. Áno, priestor je a myslím si, že Petra momentálne sa nesústredí na to, na zisk globusov, ale na to, aby podávala čo najlepšie výkony. A myslím si, že je to tá správna cesta, pretože ako sme my mohli vidieť v poslednom období, v lyžovaní sa môže stať čokoľvek. Za jeden víkend v Garmiši sa zranili dve veľké mená. Potom samozrejme veľké nešťastie, ktoré sa stalo Michaele, takisto nenastúpila na štart. Čiže naozaj ja si myslím, že Petre môžeme len prijať, aby bola zdravá, aby všetko išlo tak, ako má do posledných pretekov, a keď prejde cieľom posledný štart, ktorý bude mať túto sezónu, tak potom si myslím, že sa budú počítať body a uvidíme, ako to dopadne a na čo jej to bude všetko stačiť. Dnes je to teda 80 bodov pre Petru Vlhovú. V obrovskom slalome je to jej šieste pódium a premiérové druhé miesto. 4 prvé, 1 druhé a 1 tretie miesto. To je jej bilancia, čo sa týka obrovského slalomu. Celkovo 33. pódium v kariére. Momentálne je na 13. víťazstvách, 12. druhých miestach a 8. tretích miestach. To je teda tá aktuálna štatistika týkajúca sa Petry Vlhovej. Elise Robinsonová získava druhé víťazstvo v kariére a zapisuje sa do histórie ako druhá lyžiarka histórie, ktorá v tínedžerskom veku vyhrala v jednej sezóne dva obrovské slalomy. Yeah, it was amazing. The second round was definitely on the limit. I just kind of was pushing as much as I could and definitely had a couple of fumbles, but I kept the speed going, so yeah, I'm really happy. So the first round you did some mistakes, but the second round looks just perfect. Yeah, first run on, I was really happy with my skiing first run and just made a mistake coming onto the pitch. So I knew the speed was there and I just needed to clean it up for the second run. Congratulations. Tak mohli sme počuť, že v druhom kole naozaj išla
na hranici svojho limitu. Vedela, že v prvom kole urobila chybu na začiatku strmého, ktorú chcela potom vyčistiť, ako povedala v druhom kole, a myslím si, že sa jej to úplne podarilo. Dnes jednoznačne treba povedať, že bola perfektne pripravená, išla jednoznačne najagresívnejšie zo všetkých pretekárok, s najväčšou dávkou rizika, no a ukázala svoj veľký potenciál. Ešte sa vrátim k tomu, že je iba druhou pretekárkou v histórii, ktorá v tínedžerskom veku v jednej sezóne vyhrala dva obrovské slalomy. Poriadne dlho sa to už nestalo, naposledy to bolo ešte v 80. rokoch, keď to dokázala Mateja Svetová, Slovinka, ešte vtedy po farbách bývalej Jugoslávie. No a teraz teda Ellis Robinsonová, ktorá sa v budúcnosti plánuje venovať aj superobrovskému slalomu, ktorá má takisto potenciál víťaziť. Na Novom Zélande si koncom roka dokončila strednú školu, a tak sa už môže naplno sústrediť len na lyžovanie. A čaká ju zrejme veľmi svetlá budúcnosť. Ukázala, že bude v prípade takýchto výkonov veľmi ťažko zdolateľnou pretekárkou pre každú, vrátane Mikaely Šifrinovej, ktorú naozaj postihla ťažká rodinná tragédia. Áno, myslím si, že to, čo sa jej stalo pre tak citlivú osobu, ako je ona, tak rodinne súdržnú, si myslím, že to bol naozaj veľký šok a veľká rana, a uvidíme, ako dlho jej bude trvať, kým to čas vylieči. A v týchto momentoch si myslím, že určite lyžovanie a všetko okolo je maximálne nedôležité a nepodstatné, takže ja dúfam, že sa čoskoro z toho dostane, aj keď si myslím, že len čas takéto rany zahojí. Áno, hovorí sa, že čas zahojí všetky rany, ale tieto sa budú hojiť extrémne ťažko. Áno, určite. Určite, a hlavne v jej prípade. Dnes teda tieto preteky ukázali, že Ellis Robinsonová, veľká radosť v domácom tábore na stupeň víťazov, vystupuje spolu s Wendy Holdenerovou aj najlepšia slovinská lyžiarka súčasnosti Meta Chrovatová, aspoň najlepšia, čo sa týka technických disciplín. Samozrejme, veľkou hviezdou je stále Ilka Štuchecová v rýchlostných disciplínach, no ale budúcnosť by mala patriť práve Mete Chrovatovej. Petra Vlhová a jej premiérové druhé miesto v obrovskom slalome. Celkovo šieste pódium v technicky najnáročnejšej disciplíne, ale prvýkrát je z toho druhé miesto. 4 prvé, 1 druhé a 1 tretie miesto. To je bilancia Petry Vlhovej v obrovskom slalome, uradujúca majsterka sveta. Dnes teda na druhej priečke. No a víťazná Ellis Robinsonová. Na Novom Zélande tá tradícia zjazdového lyžovania príliš veľká nie je, aj keď v minulosti mali pretekárky, ktoré bojovali o najvyššie pozície, konkrétne Klaudiu Rieglerovú, ale to bola pôvodom Rakúšanka. Tá dokázala 4-krát vyhrať preteky svetového pohára, ale všetky v slalome. Že Robinsonová by mohla byť veľmi skoro historicky najúspešnejšou novozélandskou lyžiarkou. Teraz má na konte 2 víťazstva. No a pred sebou takmer celú kariéru, dá sa povedať. V Kraňskej gore teda premiérovo zaznie novozélandská hymna na počesť víťaznej Ellis Robinsonovej.
Kranjská Gora bude ešte v tejto sezóne blízkom svetového pohára aj v tej mužskej časti. Tradične sa tu bojuje, takisto v obrovskom slalome a slalome. Takže ešte len prídu na rad. Áno, a myslím si, že tiež sa máme na čo tešiť zajtra v slalome. Pretože trať v slalome nepatrí medzi tie najľahšie. Je to na záverečnom hangu dnešného obrovského slalomu. Takisto, čo sa týka podložky, je tam trať najľadovejšia. Takže myslím si, že Petra, keď podá svoj výborný výkon, tak môže urobiť veľký rozdiel medzi ostatnými pretekárkami tým, že naozaj pretekárka musí byť veľmi dobre technicky vybavená, aby zajazdila práve ten dobrý výsledok na tomto kopci, ktorý je tu v Kranjskej Gore aj v slalome. Slovenskí fanúšikovia povzbudzujú a navštevujú takmer všetky preteky svetového pohára, obzvlášť takéto destinácie, ktoré sú bližšie, tak naozaj je to záplava slovenských vlajok, ktorú vidíme na každých pretekoch. Petra Vlhová, obrazne povedané, pobláznila Slovensko. Áno, a dúfam, že ho bude blázniť ešte dlho, pretože je to veľmi pekné vidieť slovenských fanúšikov v takom počte, v akom sú tu v Kranjskej Gore. A je to nielen dobrá reklama pre našu krajinu, ale myslím si, že šport takisto spája ľudí. A môžeme tu vidieť aj fanúšikov, ktorí asi chodia pozbudzovať aj Petra Sagana, pretože majú dúhované zástavy, vidíme.